Zdraví vás Terrariaman u mojho 5. dielu Terrarie a dnes sa vydáme teda do džungle preskúmavať. Najprv tu vyhľadám nejakú jaskyňu a no tu meteor helmu som zohnal, nie že tu bol meteorít, ale som bol v podzemí a nakopal som tam rovno nejaký hellstone, to iba pred chvíľou. Toto by mohla byť dobrá jaskyňa, ale počkaj. Čistka. Dažďk to môžem niekať, tak. Teraz sa môžem ísť preskúmať hlbokú džunglu. V tejto džungli je hlboké rozvetvie jaskyň. Čo znamená, že sú tu aj všelijaké zaujímavé štruktúry, ako je včelie hniezdo, potom tu je ešte aj také zlaté budky a v nich sú všelijaké džunglové itemy. A ešte som to prišiel preto, lebo potrebujeme materiály z tejto džungle na ekdoveč, na taký meč, ktorý budem asi používať. Z tomu hram asi nejakú tú dobu. Tak. Teda pôjdeme dosť hlboko do zeme, lebo v tuto takmer na povrchu z toho nie je. A už sme našli včelie hniezdo. Nepredpokladal som, že to bude také rýchle, ale musím dávať pozor na sršňov. Oni dávajú celkom vysoký damage a tu všelijaké tie príšery. Hneď ancient kobalt nohavice. Si dám následný taktok. Tak. Dobre, stingery potrebujem. Au. Tam máš. Ešte máme žboky. Tak. Je takto, ale musím dávať pozor, pretože tu sú včely. Tie včely vychádzajú z tých blokov a dávajú damage, no. A je to celkom otravné, alebo dávajú ho celkom vysoký. Ako môžete vidieť, to je boss. Nešťastne som ho hneď vyvolal. To som nemal v pláne, že ho hneď vyvolám. Že nevedel som, že sa dá aj mečom vyvolať, že rozbijem tú somarinu. Myslel som, že to musím krompačom, ale no čo už. No tam máš bosík. Ale je to celkom silný boss, aby ste aj vedeli. Som asi lepšieho minišarka. Ale nie je silnejší ako Skeletron. Ale je si taký druhý po Skeletronovi silný boss, easy modový. Podáva celkom rány, no. Poj. Ale vyzerá to tak, že to asi neprežijem. Lebo ono je to silný boss, no. Ale prežijem, hývnem sa tak. No, paráda.
tie včely prekliaté. Lezú na nervy. To je horšie než celý boss tie včely, vám poviem. Aspoň, že mu toto dáva parádu nemíš celkom. Ja to asi nedám, lebo je to ťažké. Mu ostáva ešte 650 tomu bossovi. Vyzerá, že umrem. Hej, umrem, bez pochybnosti. Keď skočím rovno do ňoho, jasné, že hej. No ale už je skoro tam. Prtke. Musím ho zabiť. Ešte nejako, lebo on sa mu... Paráda. Hotovo, je tam. Padol z ňou Bivax, Botlet, Honey a... Honeycomb. Dobrá vec, keď až niekto udrie, tak on to vyvolá včielky, ale si to nechám tu niekde. Kde som si to neposvietil. Ale krystál, ale to ako veľké hniezdo, také som niekedy našiel, tak ale v krystál rovno mám sem. Tak. Ako ešte 220. Takže tak, zabijem. Tam máš manitér. Tak. Tu sú všelijaké tie česky. Sa najprv skúsim dostať nejako cez toto hniezdo, v ktorom lietajú včely. Tam si proste včely, tak. Ideme sa kopať tam dole. Lebo to je tá, ako som vravel, špeciálna česká, v ktorej môže byť nejaký jungle item. Aj tam. To nie je moc dobrá vec, ale dá sa to predať. Lebo to robí iba trávu na hline a to je somarina. O niekomu by sa to možno hodilo, keby chcel zasadiť stromy alebo tak, alebo oni na obyčajnú hojnú stromy nejdú, oni iba na trávu, neviem. Proste nejdú na hline čistú. Mohol zopočiť, je tu aj nejaká jaskynka malá. No ale fakt iba malá. No takáto výbava práve že je potrebná do džungle. Lepšiu si zatiaľ nemôžem dovoliť, ale... Tak. Magic Mirror, ten som najviac potreboval. Konečne ho mám. Tak. Ďalší mining voucher, už mám 2, super. No, si tam dá, tak. 10 gold, to už fíha. Super, môžem si kúpiť Tinkerer Workshop, kde až 9 goldov mám ešte v čestke. Tinkerer Workshop potrebujem, aby si som aspoň tie Hermesové boty a jet boty konečne. Som ich nemala samotné a najväčší problém bude zháňať obsidiány pre mňa. Ale to nejako zvládnem, hádam, nie? Jungle spory, tam konečne prvý jungle spor. Tak. Jungle spory sú také zelené guličky. A keď ich rozbijete, tak z nich idú všelijaké tie... tak padajú z jungle spory proste.
Stinger. Ja, to sú jaskyne. Tam máš ty to. Tak. Jeden, tak, no 2. O tejto podzemnej džunglu je super, že sú tu tie, jak sa to volá, steny. Ešte na ne pokladať torčky, na to už mám. Zase to stakovanie, tak to nechám. Odpál. Dynamitu, hoci kde hodím aj tu. Do tej diery a tam búchne. Wow. Tak super. Kostiky, toto a toto sú môžem nechať, takto čistky. No čo tu už je dobré, veci. Tak. Jungle sporiť, asi 2. Môžu byť aj niekedy aj 3 z toho jedného jungle sporu. A to nič by udal, všetko berem. Zase si dám rovno spelunker. Ukazuje to aj Tresure, takže by mi to mal ukazovať aj na leaf krystaly. Čo je teda dobré. Vlastne to môžeme aj vedieť, že kde sa nachádza nejaký ten leaf krystal. Nielen ruda. A to je ten tempo. To je taká ona, nemôžem mu rozkopať ani otvoriť to. Trebujete harmode zaviť takého bossa, získať z neho kľúč a otvoriť si ten veľký chrám. Má to aj vchod, ale no tam sú tie dvere a nemôžete sa tam inak dostať. A tam vás tiež, tam je ešte boss, vo vnútri je a také veci. A sú tu ale všelijaké tie somariny. Vidíte, tam sú čistky a všelijaké veci, ale samozrejme sa ku nim nemôžem dostať, lebo sú vo vnútri toho chrámu. No Lana už nemusí, si nechám vypočuť, super. Rovno invisibility to je napadále, no tak vypijem to. To je iba, že si takýto neviditeľný, no. Skoro všetky náboje minú na tej Queen Bee. Leaf Crystal, super, ten potrebujem, au. Tu je star statue. To už také nie je. Už som potrebovala Leaf Crystal, tak. Mám 240 životov. Naša čestka. Kde si? Už mám špy. Berem, platím. Berem a styky nechám, to si tiež zoberiem, tak? Ďalší krystál. Tam máš maniter. Poď sem. Tak. Jungle Sporo potrebujem nazbierať kopu. A aj tých stingerov. Asi až tak 15 sa mi zdá. Aj stingerov potrebujem až 15. A Jungle Sporo, no neviem.
vode jak ústie. Vyzerá, že na Jungle Spory ten spelunker počujem neukazuje, lebo to už svieti a to asi netreba. Uha, tu je zrazu tma. Keď sa mi minul ten Night Owl. Za chvíľu už nebudem môcť ide na hru v krystáli, no. Nevadí, 260 live, už som teraz nazbieral koľko? 3? Pralese. Musím ale hlavne zabíjať tých hornetov, aby som mal tie stingery z nich. Teda nedá sa povedať. No môžem samozrejme preskovať mimo kameru džunglu, lebo ona je rozsiahla. Vyzerá, že sa už viac menej končí. Hej, sa už končí, čiže ešte môžem ísť do zeme. Potrebujem stingery z vás, tak mi neutekajte. Veď čo mi? Skôr mi zdrhá. Poď sem. Tak. O, 12 stingerov. Máte piranie? Tak. To neviem, ako som sa tu síce dostal, ale nevadí, ideme dole. Ako môžete vidieť, tu je ten Spiker Jungle Slime, z neho môžu tiež padať stingery. Dáva celkom vysoký damage, on strieľa tiež ostne. Áno, dáva to. Uberá to celkom dosť. Tie trošky tak doložím. Tam máš. Maný dar, robí. Musíš skapať. Ešte Jungle Spory, to musím zbierať. No neviem, čo budem ešte ďalej robiť tieto džungly, ale vyzerá, že iba kopať, hľadať, zbierať a také veci. Ešte pokúsim sa tu nájsť niekedy v krystáli. Ale pochybujem, ale mali by tu ešte určite nejaké pit, veď podzemie je veľké. Dungeone som nenašiel ani jeden, čo je sa mi zdá veľmi čudné. To je teda fakt čudné, ako hovorím, lebo ja vždycky nájdem dungeone kopu krystál a teraz som nenašiel ani jeden. Vôbec žiadny. Som si nemohol počas cesty v dungeone priberať životy. Čo bolo teda na prd. Tak Jungle Spory už mal. To je tu samý sršeň. Musím to tam vyčistiť. Tak. Zoberiem všetko, čo sa dá. Nemôžem mať dva veci v jednom. To tu ani nenechám. Tu vymením za bomby. Oko mi netreba. Dynamit. Tam, kde si hodím. Fíha. Toto nemám kde dať a čo si hodím už rovno teraz.
Au! A Stinger mi z neho padol, ako som vravel. Netopier. Žiadne ryb krystaly už. Wow, on to ďaleko strieľa, tam máš. Plus. Tak, zase tu. Tam je kostlivec. No, nech si tam je. Nechám ho tak. Spíranie tebe ma obžeru. Tak. Tu je ten už mám statue. Tento môžem nechať. Poj sem. A už som obišiel. Fíha, takmer ma rozpučil. Au! Pokiaľ strieľaš a tu si. Mám ťa, tak. Zoberiem, čo sa dá. Teda, že v krystáli už žiadne. Ani jeden tu nevidím nikde. Už tu nie je žiadny. Ale ešte môžem, nemusím sa stávať, ešte tu môžem furt nejaký nájsť. A je tam liv krystál, vidím ho, len tak je skovatý. Tak. No, idem to tu preskúmať ešte do väčšej miery a idem pre ten liv krystál asi. Vyzerá, že tu už nič nie je také. Čo je tu ako z tých liv krystál nie je? A v tomto svete nemám na nich moc šťastie, vám poviem. Sice bol v pekle, ale to fakt iba na chvíľku. Som si dal obsidiansky, čo som našiel v čestke a rýchlo odišiel, no. Tým rajkal počo, no. Kde je ten liv krystál? Čo asi aj mám, len ho nevidím. Nemám ho. 180 životov. Či by som ešte šiel, lebo toto je všade voda. Voda hlbšie. Aj tam svieti, to je jellyfishka. Nič. Keby som sa zberal aspoň 300 životov, to bolo zatiaľ fajn. Tak.
povedať, že som preskúmavala aj mimo kameru a ďalšie sú tam ešte jednu tú čestku. Bola to okolo čestka. Tá špeciálna dungeonová. A do pekla som sa dostal cez dungeon. Au. Neviem, či by som chcel tých 400 životov už teraz a nie som takto trmácať koľným. Neviem. Pôjdem do pekla a v pekle by ich malo byť veľa. Vždycky som ich v pekle našiel kopu. A vyzerá, že asi budem musieť ísť do pekla, ak sem. A už som aj pri ňom. Stačí len povedať, že chcem ísť do pekla a už som tu. Výborne. Ale tých impov som tu nechcel mať. Oni sú celkom otrávni tí impovia. No, poďme. Tak, mŕtvy. Au. Toto nemám rád peklo, Muramasa vám do neho nestačí. Uj, nie, padni. Peklo je nebezpečné. Keby som tu tak mal ten kej. Kľúč teda no šedou. Tak, tento neslábi, tento pajac. Hellstorm, potom z Hellstormu tečie láva, čo je dosť blbé. Tam musí byť opatrný. Tak, peklo je nebezpečné miesto, bo tu je všade láva, raz do nej skočíte a ste mŕtvi. Rip krystal žiadny. Ale rip krystaly sú skôr v tej oblasti, kde sú tie domčeky. Také obsidianové, ja som už dosť ďaleko odtiaľ. Muramasa sa do pekla nehodí. Aby som si čo najrýchlejšie robiť bojetov kráz, lebo to má celkom vysoký knockback. Au. Áno, nájsť obsidiany bude ťažká vec. Tam už démon. Tieto pekelné príšerie Muramasa na hovno, lebo ich to skoro vôbec neodráža. Sú tak našiel niekde vodu a s tou vodou... Musel tej vody by som sa... Mocou vody by som sa dlhšie dopracoval k obsidianu. Ale to nie je také ľahké prevážať vodu cez svet, keď je tu všade láva. Láva, nie láva. Tak. No, za chvíľu končí diel, lebo už je skoro polhoďka. Ten spelunker by sa mi hodil, tento tu. Idem na všetko vidieť.
tomto peke to vidíte, že to tu hrie lávou. Démon. Musím ho priviesť tu a pozrieť padá tá babika. Au. Tam máš. Aká tú babiku zoberiem si toto tak. Ešte vidím normálne. Zase budú démoni. Teraz ho tu fakt nepotrebujem. Tam máš imp. Nie, do lavy. On ma bude prenasledovať ako teraz. Ideme ďalej. Som tu tak niekde našiel najbližšiu vodu. Papa. Šarpy. Opatrne. A peko je dosť nebezpečné, lebo tu je milión lávy, láva sama. Všade, kde len vstúpite, je láva. Ajaj. Idem teda do tej džungle späť. Dostanem sa rýchlo ku nejakej vode. Najbližšie, kde sa nejako dostanem rýchlo. Musím nájsť nejakú vodu. Tu žiadna voda nie je. Tu je iba láva a neviem, malý krystál. Láva a všelijaké také blbosti. No, takže ja už idem ukončiť diel. Teda. Ja ukončím diel, lebo už to aj tak nemám čo také robiť, iba somariny, ktoré by vás nebavili. Takže majte sa a no, uvidíme sa v ďalšieho dielu. Čus.